Nigerijský komik a youtuber Tembu Ebere, keby tu bol Milan, tak ho určite pozná. Sa na sociálnych sieťach prezentuje vytváraním bizarných rekordov. Naposledy sa rozhodol, že počas 7 dní bude 100 hodín plakať. To znamená celý týždeň, každý deň, vyše 14-hodinové rumanzganie. Ebere propagoval svoje odhodlanie motivačným výrokom. Pošlite mi svoje problémy, budem za vás plakať. Kvílenie mu však vydržalo sotva 6 hodín. Ustavičné, nútené rodenie slz mu totiž spôsobilo silné bolesti hlavy, opuch tváre aj oči. Kvôli nahromadenému vnútroočnému tlaku dokonca utrpel aj dočasnú stratu zraku a miesto zápisu do Guinnessovej knihy rekordov skončil na urgente. No tak ako blázon. Ale ja som si povedala, tak je tu šanca, hej, dal mi príležitosť, tak samozrejme som mu poslala, že s čím ja potrebujem pomôcť, čo mi robí problém. Poslala som mu fotografiu našej novej vlády aj s jej novým programom, aby bol v obraze. A ten Bú mi odpísal, že to ešte vôbec nie je na zaplakanie, že to ešte má nejakú tú šancu. Ale nádej svitla, že budúci rok sa chce dať zo zbierkov rôznych problémov ľudí z celého sveta zakopať pod zem na niekoľko rokov a že tam tú fotografiu si určite vezme. Tak mi svitla nádej, že možno o rok. Dôvody na plač bývajú rôzne. A starí ľudia, viem, o čom hovorím, plačú veľmi radi a často a aj pre blbosti a mohli by sa dostať aj do Guinnessovej knihy rekordov. Mne sa stal taký prípad, to ešte vtedy som nebola taká stará, sme sa presťahovali do Prahy a chcela som sa tak so susedmi kamaráti, tak som pozvala jedného pána, vyše 80-ročného, k nám na kavičku, aby už teda sme sa trošku zoznámili. No a tak sme posedeli a on hovoril, že je vdovec a že má vynikajúcu nevestu, ktorá sa o celú rodinu poriadne stará. No a vtedy sa veľmi ochladilo a ja, keď som chcela sa s ním zblížiť, tak som sa snažila hovoriť aj po česky. A hovorím, už sa ochladilo, už kouříte? A my, nie, tak v živote som nekouřil. Tak taký otužili mi sa nepripadá. Tak som vedela, že keď jeho nevesta sa tak o všetko stará, tak o teplo sa určite stará v tej domácnosti. A povedala som mu, ale neviesta vám kouří. On tak zbledol a skoro sa rozplakal, odišiel. Teraz nebudeme mysleť na nič iné. Zdalo, že sa ideš rozplakať. Letva som tú slzu zatlačil. Ale v časoch, kedy Olinka bola v tej Prahe, tak vtedy práve Česi boli na vrchole rebríčka tých pornohviezd. No. Tak kto vie, prečo plakal? Že? Či mu bolo málo, alebo až príliš? Splačujeme to také, ja si pamätám, a to možno aj vy ste zažili so starými rodičmi, to bola taká známa táto veta. Môj brat, keď bol ešte úplne malinký, stará mama, on vždy sa všetko vybytovala, prečo toto, a babka bola ultimátna encyklopédia na všetko. A mama sa vždy pýta, babia, prečo prší? A babička veriaceho hovorila, no keď prší, to je, Olinka tiež bude vedieť, to ste určite používali, to Pán Boh plače. A prečo Pán Boh plače, môj brat sa pýta? No lebo asi si niečo urobil. A on už začal taký byť toto. Tam bola tá krásna detská logika, lebo nás mama nechávala, sme robili dom, stavali dom, takže sme strávili celé dni u starých rodičov a došiel zo školy druháčik a babka, uloj si urobil? A ma neurobil. A prečo? Nechcem, aby Boh plakal. Čiže dalo sa z toho niečo vytlcť, nejaký kapitál. Tá otázka, prečo, proč, keď si už začala o Čechoch rozprávať, tak jeden známy český herec chcel zaparkovať a krúžil po tom parkovisku, krúžil a jeho malá dcéra mala čas na meditáciu a premýšľanie, tak mu položila ťažkú otázku a pýta sa, tati, a proč lidé umírají?
a on jak hľadal to miesto, tak hovoril, abychom mieli kde zaparkovať.